Minulé predstavenie sme skončili pri navigácii prístroja VM 9520 NAV od firmy Audiovox. Do navigácie sa dostaneme s tlačením tlačidla NAV. Užívateľské prostredie je štandardné prostredie systému Navengo Primo, kde okrem zobrazenia mapy môžeme nájsť množstvo ďalších ponúk, vyhľadávanie adresy podľa miesta, vyhľadať priamo na mape, množstvo ďalších ponúk, vyhľadávanie podľa súradníc, vyhľadávanie podľa geotagu. Dá sa vytvoriť svoja vlastná trasa s viacerými nastaveniami, obsahuje to menu množstvo ďalších ponúk, vrátane úchylnosti, ako sú veľkosti podprsenky, dámskych topánok, šiat, obleku a množstva ďalšieho, čo bežný zákazník v navigácii podľa mňa nepotrebuje. Zaujímavou vecou je prezerač obrázkov, kde priamo môžeme mať na médiu obrázky a prezerať si ich v menu alebo teda v systéme navigácie. Monitorovanie cesty, v tomto sa dá ukladať parametre o ceste a potom následne si ich prehrávať. Informácie o krajine obsahuje množstvo užitočných vecí, čo sa týka povolených rýchlostí, obsahu alkoholu v krvi, povinnosti mať, nemať vestu, svetlometov, núdzových čísel a množstvo ďalších údajov. Čo sa týka hlavného menu, môžeme si optimalizovať ponuku, môžeme nastavovať trasu, môžeme nastavovať typ vozidla, to znamená od auta, chodca, bicykla, záchrannej služby až po nákladné auto, kedy sa berú do úvahy veci ako je výška mostov a podobné parametre. Tých nastavení je skutočne v tom iGo Primo takmer neuveriteľne veľa. Základné menu, aktualizácia doplnkov, kontrola spotreby paliva na základe prejazdených kilometrov zadanej priemernej spotreby pri rôznych štandardných rýchlostiach. Všetko to nájdete v doplnkovom menu prístroja. Čo sa týka mapy, zobrazenie mapy je v podstate 3D, by som to nazval zobrazenie. Tú mapu následne si môžeme optimalizovať alebo upraviť, či chceme vidieť automatický prehľad, automatické farby, prepínanie deň, noc, určovanie typu, ako sa bude zobrazovať cez deň, cez noc, galéria 3D vozidiel, kde sa namiesto šípky môže zobrazovať auto, zobrazovanie budov 3D, množstvo ďalších parametrov a nastavení, automatický prehľad, zobrazenie 3D. Všetko v tej ponuke sa dá nejakým spôsobom nájsť. Systém obsahuje aj TMC informácie, ale na Slovensku sa nevysielajú, to znamená nefungujú. V západných krajinách, kde je TMC systém spustený, v prípade, že systém príjme informáciu o zápche, navrhne automaticky alternatívnu trasu a vy si môžete vybrať tak, aby vás to čo najmenej zdržalo.